Hanfu nie je len ďalšie červené jablko. Je to čínska zimná odroda stvorená aj pre chladnejšie pestovateľské oblasti. Vznikla krížením odrôd Dongguang a Fuji a spája vynikajúcu chuť s mimoriadnou odolnosťou. Jej síto-červené plody vážia priemerne okolo 250 gramov, výnimočne až vyše pol kilogramu. Svetlo-žltá dužina je pevná, chrumkavá, šťavnatá a aromatická, s harmonickým pomerom cukrov a kyselín. Zberá sa v polovici októbra a v chlade vydrží až do mája. Hanfu skoro vstupuje do rodivosti, prináša vysoké a pravidelné úrody, je samoopelivá a dobre zvláda aj menej ideálne pestovateľské podmienky. Veľkou prednosťou je odolnosť proti chrastavitosti a tolerancia voči múčnatke. V porovnaní s bežnými zimnými odrodami tak vyžaduje menej chemických zásahov a ponúka možnosť dlhšieho skladovania. Hanfu je výbornou voľbou pre každého, kto chce veľké, chutné a trvanlivé jablká v ekologicky riadenom sade.